Dobrý deň alebo podvečer. Vítam vás na prednáške spojenej s diskusiou o materskej a ocovi na materskej. Volám sa Jozef Mihal, poznáte ma ako bývalého ministra práce, sociálnych vecí a rodiny. Sám sa pochválim, lebo kto už ma pochváli, to, že môže ísť na materskú aj otec a preto tu v publiku nejasne vidím aj pár otcov. Je dosť aj moja zásluha, pretože som to presadil do zákona. Od roku 2011 táto možnosť existuje. Vie o tom dnes už veľa ľudí, tá znalosť sa postupne rozširuje a verím, že aj táto moja prednáška prispieje k tomu, aby otcovia poznali svoje práva. Nie je to žiadna hamba ísť na materskú. Máte na to právo, pokiaľ ste boli nemocensky poistení a viete takto rodine pomôcť pár tisíc eurami. Čiže budeme sa baviť samozrejme o tom, ako môže ísť otec na matersku, ale samozrejme budeme sa baviť aj o mamičkách. V prvej časti e, si povedzme, že teda okrem matky môže ísť na matersku aj otec a keby to náhodou niekto nevedel, tak je to tak, že pri jednom dieťati môže ísť na matersku najskôr matka a potom otec. Čiže nie je to tak, že pri jednom dieťati si môže materskú vyčerpať buď matka alebo otec, ale môžu ísť obidvaja po sebe na materskú postupne. Samozrejme, len vtedy, ak každý z nich spĺňa podmienky, ktoré dáva, kladie zákon o sociálnom poistení. Ak máte deti dve alebo možno tri, tak platí aspoň zatiaľ v roku 2018, že v tom istom čase nemôžu byť na materskej obidvaja rodičia, myslím tým otec so starším dieťaťom, matka s mladším alebo s novonarodeným dieťaťom. Matersku v tom istom čase môže dostávať iba jeden z rodičov. Čiže pokiaľ máte dve deti, tri deti alebo čakáte prírastok v budúcnosti, treba si veci dobre naplánovať, pretože bude na materskej matka alebo otec, ak aj ide o rôzne deti. Od 1. januára 2019 by sa novelou zákona o sociálnom poistení mal umožniť aj súbeh poberania materského obidvoja, obidvoma rodičmi v štýle otec bude na materskej povedzme s dvojročným dieťaťom a matka nastúpi na matersku s očakávaným ďalším prírastkom. Ale opakujem, toto bude možné až od 1. januára 2019, ak to parlament schváli. Výhodou otca je to, že môže si nástup na Matersku pomerne slobodne zvoliť, na rozdiel od matky, ktorá na Matersku nastupuje 6 až 8 týždňov pred očakávaným dňom pôrodu. Tam výber matka nemá, môže sa vlastne rozhodovať len v rozmedzi tých dvoch týždňov, 6 až 8 týždňov pred pôrodom, tak ako ho určil lekár. Ale otec, ten si môže svoju matersku vyčerpať hoci kedy, pokiaľ dieťa nemá 3 roky. Čiže môže napríklad na matersku nastúpiť, keď má dieťa rok, alebo rok a pol, dva roky, alebo prakticky až skoro 2,5 pol roka oca je to, že jeho materská je o 6 týždňov kratšia ako v prípade matky. Matka obvykle je na materskej 34 týždňov, otec 28 týždňov. Najskôr si treba povedať, na materskú nie je nárok automaticky, len tým, že máte malé dieťa. Nárok na materskú si treba zaslúžiť, Čiže treba splniť podmienky, ktoré kladie zákon o sociálnom poistení. Povedzme si, ako to je v prípade matky. V prípade matky sa požaduje, aby bola nemocensky poistená najmenej 270 kalendárnych dní v období dvoch rokov pred pôrodom. Čiže povedzme, dieťa by sa narodilo, dajme tomu, 1. júla 2018, obdobie dvoch rokov dozadu znamená od 1. júla 2016 do 30. júna 2018. Otázka bude znieť, či v týchto dvoch rokoch bolo nemocenské poistenie matky v trvaní aspoň 270 dní. Ak áno, matersko získa, ak by to bolo menej, tak matersko jednoducho nedostane. Čiže asi vám je jasné, že ak povedzme študentka, ktorá ešte nikdy nebola nemocensky poistená, nepracovala, otehotnie a povedzme v druhom mesiaci tehotenstva zisti, že je tehotná, chcela by materskú, tak sa povedzme rýchlo niekde zamestná, aby mala nemocenské poistenie. Tak keďže to tehotenstvo trvá 9 mesiacov, čo je zhruba tých 270 dní, a ona to nemocenské poistenie bude mať až od druhého mesiaca tehotenstva, tak tých 270 dní jednoducho nezíska a materskú nedostane. Treba si ďalej uvedomiť ďalšiu zásadu. Tých 270 dní nemocenského poistenia v prípade, že má niekto niekoľko poistení po sebe, napríklad vystrieda 2-3 zamestnania, alebo kombinácia poistenie zo živnosti alebo z nejakej inej samostatnej zárobkovej činnosti, dobrovoľné poistenie, poistenie v zamestnaní, ak z tých viacerých poistení v období dvoch rokov pred pôrodom, keď to spočítame, ak dostaneme spolu 270 dní, tak je vyhraté. Hej? Čiže dá sa aj takto rozmýšľať. Čiže napríklad tá študentka predtým, ako otehotnela, povedzme rok dozadu, bola na nejakom... E, bola na nejakej e, kratšej pracovnej zmluve, na, povedzme na polovičný úvezok, ale mala tým pádom nemocenské poistenie, povedzme v trvaní pol roka, čo by bolo 180 dní, tak potom jej vlastne už naozaj počas tehotenstva stačí zamestnať sa na ďalších 90 dní a máme to dohromady 270 a matersku získa. Ešte dôležitá poznámka, tu pri posudzovaní, či je nárok na materské tých 270 dní, nie je dôležité, či sa aj za tie dni poistné platilo. Čiže do tohto počtu sa rátajú aj také dni, kedy bola tá matka nemocensky poistená, ale poistné neplatila napríklad preto, lebo bola práce neschopná napríklad počas rizikového tehotenstva. Či dôležité je trvanie nemocenského poistenia, napríklad trvanie zamestnania alebo povedzme trvanie dobrovoľného nemocenského poistenia. Dobre, to je prvá podmienka pre matku. Druhá podmienka je, že v deň, kedy na tú materskú nastupuje, to znamená 6 až 8 týždňov pred očakávaným dňom pôrodu, v tento deň nástupu na materskú je nemocensky poistená, čiže má zamestnanie, alebo je dobrovoľne nemocensky poistená, alebo poistená ako SZČO. Môže to byť aj tak, a na to pozor, že už poistená nie je v deň nástupu na materskú, ale poistená bola predtým a je v tzv. ochrannej lehote. Ochranná lehota znamená, že bola povedzme zamestnaná, z nejakého dôvodu to zamestnanie skončilo a na matersku nastupuje povedzme 2 mesiace, 3 mesiace po skončení zamestnania. Táto ochrana lehota trvá v prípade tehotnej ženy 8 mesiacov po skončení poistenia. A to je vlastne tak dlhá lehota, že pokiaľ bola poistená v čase, kedy otehotnela a potom to poistenie skončilo, tak tá 8-mesačná ochrana lehota, ktorá ešte beží po skončení poistenia, jej vlastne garantuje, že v takýchto prípadoch matersku dostane. Napríklad, mladá mamička bola zamestnaná niekoľko rokov a povedzme, na konci minulého roka, 31. decembra 2017, zamestnanie skončilo. A ona ešte v decembri 2017 otehotnela. Ešte o tom ani nevedela, že je tehotná a to zamestnanie skončilo. Že je tehotná sa dozvedela niekedy v januári 2018, s tým, že dátum otehotnenia určil lekár na december 2017, kedy bola ešte zamestnaná. To znamená, že na ňu sa vzťahuje tá 8-mesečná ochranná lehota a ak sa vyznáte, tak viete, že teda tehotenstvo trvá 9 mesiacov, pôrod by mal byť, keď otehotnela niekedy v decembri, tak niekedy, ak dobre počítam, v priebehu septembra. Čiže niekedy, povedzme, začiatkom augusta nastupuje na matersku, No a keďže zamestnanie skončilo presne na Silvestra 2017, 8-mesačná ochranná lehota skončí až 31. augusta 2018, čiže pokiaľ začiatkom augusta nastupuje na materskú, tak ešte stále je v tej ochrannej lehote a materskú získa. Dobre? Takže ešte raz, podmienky pre matku mať... 270 dní nemocenského poistenia v období dvoch rokov dozadu pred pôrodom a byť v okamihu nástupu na matersku nemocenský poistená alebo byť v 8-mesačnej ochrannej lehote po skončení zamestnania.